Zdravím všetkých, moje meno je Sepkeska a ja vás vítam pri mojom novom videu. OK, takže dnešné video bude druhý diel z príbehov, keďže na minulom videu ste zanechali dosť veľký počet lajkov a ja som za to nesmierne rád, takže veľmi vám ďakujem, že táto séria sa vám páči a dúfam, že sa vám budú páčiť aj ďalšie diely a fakt som veľmi rád, že proste vás to baví. Nebudem ten začiatok nejak zdržovať a poďme sa do toho. OK, takže tento príbeh sa odohráva vlastne u môjho kamaráta. Neodohráva sa v škole ani nikde inde, ale odohráva sa u môjho kamaráta, ktorý vlastne nebýva úplne blízko mňa proste. Ja bývam v meste a ten kamarát proste chodí so mnou do školy stále a vtedy so mnou samozrejme chodil. No a raz som k nemu išiel na návštevu, hej, a proste on nebýva v meste, on býva pár proste kilometrov od mesta v jednej takej dedinke, ktorá je proste blízko, ale je to proste dedina. No a tak som proste išiel na návštevu k tomu kamarátovi a prišiel som tam, nájdel som sa všetko, nie v pohode. Ale my sme sa tak nudili, že nevedeli sme, čo máme robiť proste, lebo nikto tam okrem nás dvoch nebol. Proste sme sa tak trocha nudili. No a kamarát povedal, že nech mám proste počkať, že on ide proste si zobrať nejaké jedlo alebo proste nejaké pitie, niečo. A ja som počkal, hej, ale nudil som sa ešte medzi tým, bol tam trošku dlhšie, že si chcel niečo zobrať. A oni mali vlastne takú strašne dlhú záhradu, ktorá bola ale úzka. Dlhá, ale úzka. A kamarát proste mal takých susedov, ktorí neboli úplne priateľní a proste neboli úplne až tak milí, hej. No ale každopádne ja som proste nevedel vtedy, že tí susedia vôbec, že má nejakých nepríjemných susedov, tak som proste išiel, jak mali, tam boli také schodíky a tam bola proste stena, za ktorou už boli vlastne pozemok tých susedov. A ja som sa strašne nudil a zrejme som vtedy proste, keď som sa nudil, som absolútne si neuvedomil, čo robím. A zase to bolo niečo, čo som neskôr lutoval. A ten kamarát furt tam s tým pitím bol proste. A ja som nevedel, že tam vôbec niekto býval, lebo vyzeralo to také skôr osamelé. Ale áno, tam niekto býval. Každopádne ja som sa teda nudil a zobral som také kamienky menšie a proste hodil som to tam na ten pozemok. Najprv vôbec som nevedel, že tam niekto je, tak proste, viete, nudil som sa, tak som si to tam len tak hádzal. Absolútne nechápem prečo, ale proste, nudil som sa a nevedel som, čo mám robiť. Tak som sa tam tak hádzal a nikto tam nebol, hej, tak nikto zatiaľ nereagoval, tak ja som chcel ísť na ten druhý pozemok, kamarát furt tam nebol, proste furt si vyberal také pitie alebo jedlo, alebo čo to proste mal. No a tak ja som išiel na ten druhý pozemok, lebo bolo to strašne jednoduché také, že v podstate iba taký menší plot a tam boli tie schodíky ešte na to, takže tam veľmi ľahko sa dalo prejsť na druhý pozemok. Proste ja som tam skočil na ten druhý pozemok, chvíľu som tam bol a kúkal som sa, proste rozhľadal som sa po okolí, že čo tu je, lebo inak by sa tam asi dostať nedalo. A vôbec neviem, prečo som to robil, ale myslel som si, že tam nikto nie je, že proste buď tí susedia sú preč, alebo že tam nikto nebýva, lebo naozaj ten dom vyzeral taký trošku opuštený. Ale v priebehu asi 5 sekúnd som videl takú staršiu pani, ktorá mňa ešte nevidela, ale vtedy som si uvedomil, že mám asi tak 5 sekúnd na to, že musím okamžite odtiaľ vypadnúť proste na pozemok, kde býval môj kamarát, pretože tá dáma nevyzerala úplne taká, viete, nevyzerala moc taká milá, že proste by proste povedala niečo, že by jej to ani nejak nevadilo. Skôr som sa bál, tak som samozrejme hneď začal šprintovať a ešte som nevedel proste, zrazu tá pani tam nebola. Zrazu, ja neviem kam išla a zrazu proste zakričala meno, ale ne mňa, zakričala meno kamaráta, ktoré vám to nebudem hovoriť, lebo viete, neviem, či ten kamarát by s tým súhlasil, každopádne zakričala meno, hej, a ja som sa tak zlákol, proste tak to zakričala a zakričala meno kamaráta, lebo ona si myslela, že vlastne to je kamarát, hej, že kto tam vlastne je na jej pozemku.
A vtedy normálne som vedel, že nie je dobre, pretože normálne na mňa nahúčala, že čo tu robíš na tomto pozemku, toto nie je tvoje, musíš odtiaľ to ešte vypadnúť, že choď odtiaľ, toto je môj pozemok. A ja som vtedy normálne proste som hneď odtiaľ sa snažil ísť preč, ale ja som sa popri tom strašne smial, lebo kamarát akurát vtedy, keď sa mi to stalo, s tým pitím a s tým jedlom proste prichádzal a on tak išiel a zrazu z diaľky vidím kamaráta, jak sa na mňa kúka, jak sa odtiaľ snažím dostať preč a jak na mňa hučí tá stará dáma. Tak kamarát proste na mňa kúkal, normálne kamarát nechápal, čo sa tam deje, ale zrejme neskôr pochopil, o čo ide. No a tá pani na mňa proste furt hučala a ja som sa odtiaľ rýchlo snažil dostať preč, tak som odtiaľ išiel preč a hovorila proste rôzne veci, že už nikdy vás tu nechcem vidieť teba a proste tak a proste to bolo úplne zlé, ale viete, ono by to nebolo až tak zlé, kebyže sa to nikto nedozvedel, ale ona proste, neviem akým spôsobom, ale povedala to vlastne rodičom, hej. A rodičom hlavne, proste, nie rodičom hlavne, ale rodičom môjho kamaráta, čo on mal hlavne problém, ale pritom on skoro nič neurobil. A následne aj mojim rodičom, čo už bol taký trošku väčší problém. A viete si predstaviť, čo sa potom stalo. Takže tá stará dáma to proste povedala mojim rodičom a tým to až tak nevadilo, čo ešte bolo docela v pohode, pretože to, že im to až tak nevadilo, bolo v pohode. A hlavne, že my sme nebývali v tej dedine, lebo keby sme tam bývali, by to bolo o trošku horšie, alebo prípadne niekde pri tej proste starej dáme, pri nejakom pozemku, ale bývali sme niekoľko kilometrov od nej proste aj v meste, takže nie v tej dedine, čo bola docela výhoda, ale možno ten kamarát mal nejaký problém, že proste vždy, keď tam niekoho uvidí, stará dáma, tak proste, že si bude myslieť, že som to buď ja alebo on, pretože iný by to asi nikto nebol, hej. Vždy, keď idem aj ku kamarátovi, aj nedávno som bol, tak vždy si proste na to spomeniem, že sa pri tom aj nasmejem a taktiež sa pýtam kamaráta, či furt tam niekto býva, tam na tom pozemku, či tam furt býva tá stará dáma, či tam proste furt je. OK, takže ja si myslím, že to by mohlo byť všetko pre tento príbeh. Takže ešte raz by som sa vám chcel poďakovať za minulé video, kde ste dali, myslím, že okolo 50 lajkov, takže ja si toho strašne moc vážim. Proste, že na takýchto príbehoch, proste na prvom dieli ste dali 50 lajkov, strašne si toho vážim a dúfam, že sa vám budú páčiť aj ďalšie diely, aj tento. Každopádne, ak dáme 25 lajkov na tomto videu, tak budem vedieť, že chcete túto sériu aj ďalej a ja dúfam, že to dáme. Každopádne, ja si myslím, že by to bolo všetko pre toto video. Ak chcete napísať nejaký svoj názor k tomuto videu, určite napíšte komentár. A ak chcete napísať nejakú svoju historku alebo nejaký svoj príbeh napríklad, čo sa vám stalo také dávnejšie alebo také napríklad aj teraz, tak určite napíšte do komentárov, kľudne si vás vypočujem proste. Takže tak, samozrejme môžete dať aj like videu, ak sa vám to video proste páčilo a môžete mi zanechať aj odber, ak ma chcete sledovať aj naďalej. A tak, takže ja si myslím, že toto by mohlo byť už naozaj všetko. Ja sa s vami lúčim, majte sa pekne a ahoj.